Mišo, máš za sebou mistrovství světa v dresu slovenské reprezentace. Jak ho hodnotíš ze svého pohledu? Vládne spokojenost, nespokojenost? A tak celkovo si myslím, že je to trošku škoda, lebo sme mali celkom dobrý tím tento rok a nejak sa nám nepodaril ten trošku nejaký extra krok naviac spraviť a myslím si, že aj fanúšikovia na Slovensku to trošku očakávali, aj my sami a je to škoda. Niektoré zápasy nám tam nevyšli podľa predstav, ako sme si predstavovali a už sa to potom odzrkadlilo aj v tom štvrťfinále s tou Kanadou, kde sme asi viac menej ťahali za kratší koniec počas celého zápasu. Bylo to třeba o tom vstupu do toho šampionátu, kdy jste odehráli podle mě solidní utkání s tím Německem, ale byla tam prohra, pak jste dokázali porazit Ameriku, ale možná, že třeba ten první zápas se vám nechybělo, abyste byli výš a narazili třeba na přijatelnějšího soupeře pro vás. Myslím si, že aj hej. Ten zápas bol taký celkový, taký nervózny. Bol to prvý zápas a nejak sme každý chceli hrať to svoje a nejak sme nedodržiavali systém a to sa tam potom aj odzrkadlilo a po tom prvom zápase sme si sadli spolu, že ak chceme hrať lepšie a chceme predvádzať lepšie výkony, tak to prostě musíme hrát jako tým. Byli jste převážně tu skupinu v Ostravě, pak jste se teda na čtvrtfinále přestěhovali, ale v té Ostravě řekni, jaký to bylo, protože je to blízko na Slovensko, hodně slovenských fanoušků, bylo tam i Polsko vlastně, takže ta fanouškovská atmosféra asi podobná je jako v Praze, jak si ji viděl ze svého pohledu. Tak my sme tam mali domáce prostredie, tam na uliciach pred hotelom bolo plno fanúšikov a každý zápas tam bolo vypredané na náš zápas. Aj na iné zápasy tam bolo dosť ľudí, ale na náš zápas tam bola vždycky skvelá atmosféra a my sme radi, že tí ľudia si našli cestu nás podporiť a neskutočne nám to pomáhalo v tých zápasoch. Jak bys hodnotil svůj výkon? Vím, že je to těžký, ale přece ta tvoje role už v tom nároďáku je taky nějaká jiná, než byla před lety. Tento rok som dostal takú pozíciu, že vlastne som tam hral so Šimonom Nemcom, ktorý má neskutočné kvality do ofenzívy a aj sme si vlastne sadli beci s trénerom obrancov a proste sme si povedali k tomu, aké úlohy. Takže ja som sa viac menej tento rok zameral na tú defenzívu. A myslím si, že niektoré zápasy lepšie, niektoré horšie. Jasné, že sa dalo lepšie, ale celkovo som spokojný, takže vraj mrzí ma len to, že sme ako tým nedokázali spraviť nejaký väčší úspech. No a co jsi říkal na výkony české reprezentace, která v domácím prostředí nakonec vyhrála zlato? Asi to teďka budeš hodně slyšet v kabině, nicméně sledoval si kluky na dálku a držel si palce? Áno, tak ako klobúk dole, ako takto doma to spraviť a pred toľkými ľuďmi si myslím, že si to zaslúžili a tie výkony a tie zápasy, ktoré som mal možnosť vidieť, tak myslím si, že si išli za tým a presne boli každý na tej jednej stránke a ťahali za ten jeden povraz. Je teďka řada na Slovensku? Bodaj by, ako vravím, bol by to ďalší splnený sen priniesť nejakú placku s národným tímom, takže na mne ostáva nič iné, iba ďalej zase tvrdo pracovať a skúsiť to zase znovu úrok. A jak to teďka vypadá s tebou? Předpokládám odpočinek po sezóně zasloužený a kdyby ses pak měl vrátit do přípravy? Áno, teraz mám pár týždňov voľno, 3 týždne voľno, sme sa bavili aj s kondičným trénerom aj s hlavným trénerom, takže nejaké to voľno určite treba po tej sezóne a vlastne do letnej prípravy sa zapojím 17. a stíham s chlapcami posledné 2 týždne letnej, ale vlastne tam si budem mať vlastný program a potom už pôjdem vlastne čo majú chalani dovolenku v tom červenci tie prvé 3 týždne, tak ja tam pôjdem v kuse a potom normálne s nimi pôjdem na ľad, takže teraz 3 týždne voľno a 17. začínam.